pre nás znamená boj o život predsedu vlády. Naozaj sa ťažko hľadajú slova v tejto chvíli, pretože s touto situáciou Slovensko ešte nikdy nebolo konfrontované. A ja môžem len vyzvať, aby sme túto nenávisť zastavili. Chcem sa na úvod poďakovať všetkým záchranárom, lekárom Handlovskej nemocnice, ošetrovateľom, sestrám, operatérom, lekárom Banskobystrickej nemocnice, ktorí v tejto chvíli ešte stále bojujú o život Roberta Fica. Ešte stále je na operačnej sále, operácia prebieha. Podľa tých informácií, ktoré máme, utrpel vážnu politraumu po niekoľkých strelných poraneniach a jeho zdravotný stav je mimoriadne vážny. Všetci sa modlíme, aby spojenie medicíny a silnej konštitúcie nášho premiéra viedli dobrým správam. Zatiaľ však také správy nemáme a preto všetci vkladáme našu dôveru do rúk ošetrujúceho zdravotného personálu. Operácia je už viac ako 3,5 hodiny vo svojich viacerých častiach. Myslím si, že akékoľvek podrobnejšie zdravotné informácie budú môcť byť poskytnuté až následne. Je to naozaj veľmi komplikovaný zdravotný stav. Slovensko bola vždy známa krajina ľudí tolerantných, ľudí, ktorí akceptovali iné názory a o ktorých sme vedeli vždy diskutovať. To, čo sa udialo dnes, je neprekonateľnou jazvou, ktorá nás bude prenasledovať ešte dlhé roky. Ale na to sa vôbec nikto z nás v tejto chvíli nesústredí a sústredíme sa iba na zdravotný stav Roberta Fica a veríme, že bude silný natoľko, aby dokázal túto traumu zvládnuť. Budeme vás o tom ešte podrobne informovať. Ďakujem pekne. Dámy a páni, môžem potvrdiť, že dnešný deň je v 31-ročnej histórii Slovenskej samostatnej republiky tým najsmutnejším dňom pre demokraciu, pretože atentát na predsedu vlády je útokom na samotnú demokraciu a demokratické zriadenie republiky ako takej. Môžem potvrdiť, že dnes bezprostredne po skončení výjazdovej vlády v Handlovej došlo k atentátu na predsedu vlády. Páchateľ vystrelil 5 výstrelov a predseda vlády je dnes v kritickom stave, ako tu už bolo povedané, stále na operačnom stole. Chcem v prvom rade uistiť verejnosť, že urobíme všetko preto, aby sme tento ohavný čin vyšetrili. Robíme tak aj v týchto minútach a hodinách. Tie prvotné informácie, ktoré máme, hovoria o jasnej politickej motivácii a že rozhodnutie padlo krátko po prezidentských voľbách. Chcem vyzvať verejnosť, chcem vyzvať vás, novinárov, chcem vyzvať všetkých politikov, aby sme prestali šíriť nenávisť. Chcem vyzvať všetkých občanov, ktorí po tomto bezprecedentnom ohavnom akte na sociálnych sieťach túto nenávisť šírili, aby s tým okamžite prestali. Chcem ich upozorniť, že orgány činné v trestnom konaní budú konať a ani jeden z tých skutkov, ktoré navádzajú a schvaľujú tento nenávistný čin, neostane nepotrestaný
A teraz nehovorím iba o schváľovaní tohto atentátu, ale chcem sa prihovoriť všetkým občanom. Odpoveď na nenávisť nie je a nemôže byť nenávisť. Preto vás všetkých prosím, aby sa prestali hromaždiť útoky a prejavy nenávisti aj v rámci sociálnych sietí, aj v rámci médií, ktoré smerujú na ten alebo onen politický tábor. A je úplne jedno, či ide o opozíciu alebo ide o koalíciu. Prosím, prestaňme s tým hneď v tejto chvíli. Orgány činné v trestnom konaní a policajný zbor robili všetko preto, aby sme zabezpečili ochranu ústavných činiteľov, aj poslancov Národnej rady. Tí sú teraz ešte v týchto chvíľach v Národnej rade, kde je zabezpečený špeciálny režim pre nich. V najbližších dňoch bude posilnená ochrana všetkých ústavných činiteľov. Rovnako bude posilnená policajná ochrana aj viacerých médií, ale aj viacerých nielen ústavných činiteľov a predstaviteľov vládnej koalície, ale aj opozície. Pretože z toho, čo sa rozpútalo, čo zasiali ste mnohí tú nenávisť, tak sa z toho dnes stala búrka. A my tu stojíme pomaly pred prahom občianskej vojny, pretože také nenávistné komentáre sú dnes na sociálnych sieťach. Preto ja prosím, prestaňme s tým okamžite. Toto vyvrcholenie a tento atentát na premiéra je toho iba celým potvrdením. Budeme robiť všetko preto, aby sme bezpečnosť ústavných činiteľov ochránili, aj politikov, na ktorých smerujú útoky, aj z tých z radov opozície, aj na všetkých novinárov. Preto prosím, kľud, nevytvárajme tú nenávisť. Budem apelovať aj na podpredsedu vlády, aby sme zajtra zvolali Brannou bezpečnostnú radu, aby sme prijali a vyhodnotili situáciu, ktorá dnes je a ktorá, zopakujem, je tým najsmutnejším dňom pre demokraciu na Slovensku ako takú. Pretože ešte raz, útok, atentát na predsedu vlády je útokom na demokraciu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán minister. Nech sa páči. Kontrolník N, pán minister môže potvrdiť, že to aj šlo útočníka 81-ročného muža z Levy Zurajaca? Myslím, že to môžem potvrdiť, áno. A keď ste hovorili, že išlo o politicky motivovaný čin, môžete to nejak špecifikovať? Podľa informácií? Podľa jeho výpovedí, ktorý mal ešte pred výsluchom a podľa prvotných informácií, ktoré nám na základe operatívnych vyjadrení poskytol. Ste hovorili, že stav pána premiéra je vážny. Uvedí, že je to práve kvôli tomu zásahu do brucha, alebo aké zdravotné komplikácie tam nastali? Nebudeme sa vyjadrovať k akýmkoľvek detailom. Ten stav, ktorý máme, informácia od operujúceho je, že pán premiér je v kritickom stave a je v ohrození života. To sú informácie, ktoré sme bezprostredne pred asi hodinou dostali a stále je na operačnom stole.